No. No. Čo sem za mnou lozíškováš? Aj tak skočím dolu. Milo, ak mi slúbiš, že neurobíš žiadnu hlúposť, ja ti slúbim, že pôjdem za Václavom a porozprávam sa s ním. To si mi slúbil pred hodinou. A výsledok je aký? Bol tu, ale prácu mi neponúkol naspäť. Akurát ma provokoval z Gaby. A on ťa neprovokoval, veď ona ťa provokoval. Čo si si nevšimol? Ale všimol. No. A bolí ma to. Už teraz som si uvedomil, akého hada, akú zmiju som si choval na prsiach. Dobre, proste, kašli na to. Kašli na to, ona ti nestojí za to, aby si skočil. Ja viem. No. Máš pravdu. Ale nevidíš, že tu poskakujem po streche iba kvôli tomu, aby mi to hovado vrátilo naspäť to, čo mi právom patrí, teda moju robotu. Prosím? Čo? Počkaj, akože ty mi ani zo strany nehovor, že ty to všetko iba hráš, Julo. Tak čo? Je v poriadku? Čo je toto za otázku? Už tak. Nie som v poriadku, idem spáchať samovraždu. A dokedy tu budeme štefovať s toplachtou, prosím ťa? Na čo ste tam? Ste tam zbytoční. Ja keď skočím tak, aby ste ma nechytili. Tak môžeme ísť domov? Zostaňte tam, ja vás odvolám. Počuj, takže ty odo mňa chceš, aby som išiel za Václavom a aby som mu povedal, že ak on stiahne tú tvoju výpoveď, tak ty neskočíš? No jasné. Však áno. Nech si to on zoberie na zodpovednosť. Áno. Dobrá, ak jemu to bude jedno a nechá, aby si skočil? Skočím. A hotovo. Bude koniec. Áno. Kľud. Prosím ťa, Julo, porozprávajme sa o tom, ale poďme dolu. Julo. Nie, ja to mám vymyslené, Kovač. Čo? Ja to urobím tak, aby si iba on myslel, že je po mne. Vieš? Áno. Čo? Ja budem žiť ďalej. Ja sa utiahnem do lesa, tam budem niekde v úkryte a budem chytať pašerákov a budem ako predátor. Vieš, ten so Švarcíkom. Budem neviditeľný. Počuj, Julo. Vieš čo, ja pôjdem za ním. Ja sa s ním porozprávam, dobre? Dajme tomu šancu. Dobre? Dobre, dajme tomu šancu. Ja som pripravený na obidve možnosti. Dobre. No čo? No dobre. Odvedne si na oddelenie. Vy to držte napnuté! A ty mu občas hodňa, keď príš. Dobre, poslúchaj.